Ahojte všetci priatelia na kanáli Velor. Dnes vám ukážem, ako sa vzdialene pripojiť k pracovnej ploche cez internet mimo lokálnej siete. Otvorte Google, napíšte Chrome Remote Desktop, kliknite naň a potom na zdieľať obrazovku. Toto je počítač, ktorý budeme používať ako pracovnú plochu. Kliknite dole na inštalovať. Tuto netreba. Takže klikneme sem. Kliknite na pridať do Chrome, pridať. Tu sa nám sťahuje rozšírenie. Kliknite na prijať a inštalovať. Otvorí sa v stiahnutých súboroch, inštaluje sa vzdialená plocha. Prebieha nastavenie v tomto prípade. Čakáme. Potom je tu tlačidlo generovať kód. Klikneme naň a máme potrebný kód. Teraz z počítača, z ktorého sa budeme pripájať, tiež otvoríme Google, napíšeme Chrome Remote Desktop, vstúpime na stránku a zadáme tento kód. Dobre? Klikneme a stlačíme pripojiť sa. Tak, a teraz sa tu zobrazí moja obrazovka. Klikneme na zdieľať a môžete začať pracovať. To je všetko. S vami bol Velor. Dajte like a prihláste sa na odber kanála. Dovidenia všetci.